Čaute, ja vás vítam pri novom videu zo série ochutnávania. Dneska si tu ochutnáme novinku Angel Hair. Máme tu normálnu, originál belgickú a potom tureckú dáku. Tak, poďme sa do toho pustiť. Poďme si odbaliť a čo k tomu povedať. Začneme originálkou, samozrejme. Tak, a čo to je? Jasné, to už mohlo byť úplne jasné, že to bude rozbité. No, teraz je to... Takto vyzerá znútra, ináč sa to nedá zobrať. Ináč sa to nedá. Je to dolamané jak... No, stadiaľ toto začal. To robíme. Šmedeničko. Tak, dobrú chuť. Dobrá. Poďme na druhú. Neverím vlastným očiam, táto není zlomená. Minulé sa môžete pozrieť na video s dubajskými čokoládami, bola úplne dolamaná. Tak počkajte, ja odlomím. Ochutnáme, dobrú chuť. Neviem, čo k tomu povedať. Táto je asi lepšia. A týmto video nekončí, lebo si ešte zavoláme odborníka na čokolády Sir Patrick N. A nejak také, ako chcete ochutnať. Najprv odvoľme. To je jasné. Prepáč, už je to dolamané. Neviem, jak ináč to odlomiť, musím z kraju. Taká iná je, lebo na rozdiel od tejto, tu vidíte, že tu je iba tá cukrová vata, ale tu, jak už ste videli, tak je ešte taká pasta. A ešte toto ochutnaj. Daj. Tak to ty ich tak lámeš. Ale. Tak čo? Ktorá je lepšia? Tak. Mne chutí viac táto, Patrikovi táto. Koľko tomu dávaš bodov z 10? 10. Tejto 10 z 10 a tejto? 5. 5,5, hej? Hej. Nehodnotíme stav, ale chuť, takže tejto by som dal 9,5 a tejto tak 9. Dobro sú. Tak čaute, ja sa s vami lúčim, dajte odber a čau.